Kamoši, dnes je ten deň, kedy jeden z vás, našich poslucháčov Fanrádia, získa auto, o ktoré ste celý týždeň mali možnosť súťažiť vo vysielaní, a to tak, že ste zbierali indície, ktoré vám na konci dali presné súradnice, kde je to auto ukryté. A dnes sme na tom konkrétnom mieste, kde je auto ukryté, ale čo čert nechcel, je tu už kopec ľudí a to ešte posledná indícia stále nie je vonku, takže tí šikovnejší si to už dokázali zistiť a vypočítať a nájsť, že kde to auto ukryté je, a tým pádom to žrebovanie, alebo teda to nájdenie a vyhranie samotného auta budeme musieť spraviť formou losovania, a to tak, že nastriháme papieriky, alebo natrháme, to je jedno, a na jeden papierik nakreslíme x-ko, auto, čokoľvek, a ten šťastný, kto si ho vytiahne, si berie auto domov. OK? Môže byť? Poďme na to. Sledovali nás auta, normálne akcia, volám káve. Káva, akcia, akcia, akcia! Káva, straste sa ich, nestraste sa ich, neviem. Akcia, Karol išiel 800-kou. Nešiel samozrejme 800-kou, išiel pomaličky v rámci možností. Zastali sme za pumpou, čakali sme. Potom sme vyšli, oni čakali tiež za všetkými krikmi, kamiónmi. Potom sme sa ich striasli, lebo Karol má nakúkané tie talianske filmy. Čiže on to normálne dával, ostré zákruty, striasli sme sa ich. Prišli sme na luku a zistili sme, že... Nie sme tu sami. Nie, nie, ale tam je to úplne jednoznačne v štatúte, ktorý si nečítal. Uvedené, že v prípade, ak by na mieste bolo viac ľudí naraz... Áno, čo je tento prípad? Čo je tento prípad? Rozhodne žreb. OK. 3, 4, 5, 6, 7. Nečakal som nič, vôbec som nečakal, nemal som žiadne očakávanie. Mal som len pocit, že asi tu niekto bude. Niekto prišiel taxíkom. Lebo vieš čo, si myslel, že domov ide autom. Jasné, no. Prišiel taxíkom, už dobre, hej. Vieš, keď prišiel už tam za rok, tak a si ten už... autobus to je poslucháči? Poslucháči nie sú. Že zájazd. No, že zájazd. Prosím nás, kaloši, čau. Ty si Matúš, dobre. 8 rokov, vieš kresliť, trošku. Vieš, môžeš nakresliť toto auto? Krásne, podľa mňa už to máme. Toto Matúško nakreslil, perom môžeš zobrať. To je napätí, dá sa to do tej kráve. Chápeš to, že o chvíľu niekto z týchto ľudí vyhrá auto? Nádherná časť Slovenska, najkrajší kút mojej zeme je práve tu, na Liptove. Ak ste len teraz zapli vaše fanrádio, tak teraz sa deje niečo, čo sa ešte za 32 rokov fanrádia nikdy nestalo. Poprvé vysielame z auta, po druhé môžete z fanrádia vyhrať auto, konkrétne červený Opel Astra, a bude sa to diať v nasledujúcej minúte a pol. Každý z vás má v ruke lístok, neotvárajte ten lístok. Keď ja poviem, že teraz, keď odštartujem, že 3, 2, 1, vtedy otvoríte ten lístok a ten, kto tam bude mať auto, ktoré nakreslil Matúško, bude mať aj to reálne auto, nenakreslené, ale že ozajstné, ktoré je tu pristavené na tejto lúke, je to červený Opel Astra, a bude to vyvrcholenie tohto týždňového snaženia, za ktoré vám teda naozaj, priatelia, ďakujeme. Má každý v ruke lístok? OK. Lístok nad hlavu? Výborne. Lístky sú rozdané. Lístok dole? Lístok pripraviť? Do obidvoch rúk? Priatelia, 3, 2, 1, teraz! Odbalujeme lístky? Nič? Zatiaľ nič? Matúš vyhral. Počúvajte, Matúško, ktorý nakreslil auto, to auto aj vyhral. Matúško, blahoželám ti. Ďakujem. V živote som nič nevyhral. Máte červený Opel Astra. No, neviem, či ja, lebo to ma poslal zať s dcerou. Oni mi dali indície, lebo oni išli, oni pracujú a nemohli prísť. Ja vám blahoželám. Predýchajte to. O to teda ťažko. Dajte si skúšobné kolečko po tejto lúke a my sa ešte vrátime do vysielania. Áno, nech sa vám páči. Vám všetkých, že to oslavíme, lebo ja mám meniny dneska práve. Povedzte mi, prosím vás pekne, že ako toto celé vzniklo, že vy ste prišli na túto lúku? No, zať vzniklo. Zať? Otec ich.
ich, ako moja dcera so zaťom. Áno. Zať chcel silou mocou prísť, šéf mu vraví, že mu nedá voľno, že nemôže mu dať, že choďte tam, ja mám tušenie, že ho vyhráme, nové, viete, nové auto, Marek, v živote ja som nič nevyhral, deti vyhráš, abo ja nové auto. A jaký je to pocit, povedzte? No, že krásny. No, ale pocit. No, veď vravím, že perfektný. Hej, to auto sa vám páči, povedz? Mm. Áno. Páči sa ti? Čo sa ti na tom aute páči? Povedz. Interiér. A tebe táto povedal, že musíš dneska, nepôjdeš do školy, ale pôjdeš na túto luku, aby si vyhral auto? Ja som bol v škole do 11:30 dneska zatiaľ. Tak ty si aj super, aj školu si vybavil, aj nové auto si vybavil, všetko si vybavil.